Pri zápise detí do materskej školy SNP v Handlovej postupujú podľa rozhodnutia Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky zo dňa 26. marca 2020. Prebieha to neobvykle, nie tak, ako sme boli zvyknutí. Zápis vlastne prebieha tromi spôsobmi. Môže teda zákonný zástupca podať žiadosť, a to buď elektronicky, čiže preskenovanú žiadosť odošle na mailovú adresu, alebo Slovenskou poštou doručí v obálke žiadosť aj dotazník. A tretia možnosť je osobne, že prinesie žiadosť do schránky materskej školy. Tlačivá žiadosti si rodičia môžu stiahnuť z webovej stránky mesta, kde nájdú aj všetky potrebné informácie o zápise. Kto by mal s tým problém, tak môže prísť aj osobne. Je to tiež v tom oznáme zverejnené. Môže ma telefonicky kontaktovať, dohodnúť si termín, čas, kedy si príde tú žiadosť osobne prevziať. Na základe odporúčania ministra školstva budeme do marginalizovaných rómskych rodín distribuovať žiadosti aj tieto dotazníky prostredníctvom terénnych sociálnych pracovníkov. V škôlke majú tento rok aj jednu novinku. Okrem žiadosti o prijatie dieťaťa budú rodičia vyplňať aj dotazník. V tom dotazníku sú otázky, ktoré nám pomôžu bližšie spoznať to dieťatko, nakoľko je zápis bez detičiek, bez zákonných zástupcov. Ja by som chcela len rodičov poprosiť, aby ten dotazník vyplňali pravdivo. Nie je rozhodujúci pri tom, či bude dieťatko prijaté alebo nie. Tie otázky sú otázky bežné, ktoré sa pýtame pri zápise. Pomôžu pani učiteľkám spoznať deti. Kapacita materskej školy SNP spolu s jej elokovanými pracoviskami je približne 370 detí. Podľa výsledkov zápisu by do základných škôl malo odísť asi 100 detí. To je aj počet, ktoré môžu do materskej školy v školskom roku 2020-2021 prijať. Z roka na rok je to lepšie aj v lani. Aj pred vlani sme už mohli prijať vlastne všetky deti od 3 rokov, bez ohľadu na to, či rodičia pracovali alebo nie. Potom v priebehu školského roku, keďže zákon hovorí tak, že do materskej školy sa môžu prijímať deti aj v priebehu školského roku, tak tam už je to trošku problematickejšie, nakoľko triedy sú väčšinou plne obsadené, ale darí sa nám aj toto realizovať, že aj v priebehu školského roku príjmame, ale tam už potom ozaj len detičky, ktorých mamičky idú do práce a súrne teda potrebujú tú materskú školu. V prípade, že počet evidovaných žiadostí na predprimárne vzdelávanie na školský rok 2020-2021 bude vyšší, ako je celková kapacita materskej školy, budú uprednostnené deti, ktoré k 1. septembru 2020 dovršia 3 roky. Do škôlky nemôžu prijať dieťa mladšie ako 2 roky. Žiadosť o prijatie dieťaťa do škôlky môžete podať do 22. mája 2020. Písomné rozhodnutie o prijatí alebo neprijatí dieťaťa do materskej školy vydá riaditeľka materskej školy do 30. júna 2020.